Dnes by som vám rada povedala niečo o vnútornom kritikovi. Keďže chystám aj workshop a pracujem s klientmi, konkrétne s touto, by som to nazvala, vnútornou dynamikou, ktorú máme asi každý z nás, teda nie asi určite, myslím si, že každý z nás. Poznáme vnútorného kritika iba ako taký vnútorný hlas, ktorý nám všetko komentuje, hlavne nás komentuje, aký sme, aký by sme mali byť. A jeho hlas vie byť neuveriteľne krutý. Na začiatku si nemusíme byť ani vedomí krutosti toho hlasu. Môže to byť proste len nejaké konštatovanie, komentovanie. Ale keby sme išli do hĺbky a pozreli sa na ňo, tak by sme zistili, aká sila v ňom je a vlastne aký je. Keďže sme na ňo zvyknutí a veľmi dlho s ním žijeme, už si ho nemusíme ani všímať. A vnútorný kritik ako taký, tým, že si ho nevšímame, môže pôsobiť len ako energia, ktorá ide proti nám. Čiže sa môžete cítiť celý deň pod psa, môžete sa cítiť na nič, môžete sa cítiť neschopný, môžete sa cítiť, že vás nič nebaví, proste nejaká taká málo života, málo chuti do života a tak ďalej, až by som povedala, možno aj depresívne stavy, úzkostné stavy a tak ďalej. Čiže poznáme ho hlavne ako hlas, ale ako ma už počujete a o ňom hovoriť, tak je za ním aj určitá energia. A predstavte si, že tá energia dokáže byť neuveriteľne intenzívna, odhodlaná a ide neustále proti vám, je obrátená proti vám. Byť dennodenne vystavený takejto energii nie je jednoduché. Človek nemusí vôbec byť v kontakte, väčšinou nie je v kontakte s časťou seba, ktorá sa dokáže tejto energii postaviť. Či už s tým slovám, alebo tej energii ako takej. Vnútorný kritik je väčšinou niečo internalizované, čiže môže to byť internalizované z detstva, hej, že niekto vám stále z rodiny hovoril si taká, si lenivá, si pomalá, si nešikovný a tak ďalej a tak ďalej. A vy ako deti si to zoberiete za svoje, že som takáto. A ten hlas vám celý život ide. A môže to byť niečo generačne prenášané, hej, alebo môže to byť spoločnosť vlastne, ktorá má nejaký názor na to, aký by sme mali byť. A neustále vlastne sa to aj energeticky k nám dostáva, hej, že mala by som byť taká, nemala by som byť taká a tak ďalej a tak ďalej. A to je neuveriteľne náročné žiť s niečím takýmto. Hej, že keď vlastne nemôžeme byť sami sebou, ani nevieme, kto sme, pretože stále nasledujeme názor niekoho iného alebo niečoho iného. Hej, názor, presvedčenie a tak ďalej. Čo je pri vnútornom kritikovi dôležité ešte je, že teda on má nejaký názor, nejaké presvedčenie o vás alebo nás, má nejakú brutálnu energiu, ktorou disponuje. A k tej energii by som ešte povedala prekvapivo, že tá energia nie je cudzia energia. A nie je to úplne niečo zvonka, ale on využíva, keď hovorím on, myslím vnútorného kritika, využíva našu vlastnú vnútornú energiu proti nám. Čiže tá jeho zúrivosť, odhodlanosť, ostrosť v tom, ako sa s vami rozpráva, neľútosnosť, je vlastne naša energia, ktorú nemáme, to slovíčko, ktorú nemáme vlastne za svoju, hej, neuvedomujeme si ju a nezoberieme si ju ako svoju, neintegrovali sme ju. A máme ju tým pádom otočenú proti sebe. A nemyslíte si, že teraz, OK, mám zúrivého vnútorného kritika, tak je to vlastne moja zúrivosť. Áno, je to tvoja zúrivosť, ale tú zúrivosť, tú silu môžeš použiť na niečo vo svojom živote v súlade so svojimi hodnotami a zámermi. Napríklad, ja neviem,
to odhodlanie, tú bojovnosť, tú zúrivosť môžeš použiť, že budeš aktivista, hej, že budeš chrániť stromy, budeš chrániť planetu, alebo zmeníš niečo v politike, alebo čokoľvek dobré, hej, že nemusí to byť, nemusí to znamenať, že teraz máš byť nejaký násilník, alebo proste byť zúrivý na svoju rodinu, alebo ostrejší, hej. Môže byť ostrosť vnútorného kritika, sharpness, môže sa prejaviť alebo integrovať ako niečo, ako presnosť, cieľavedomosť, taká jasnosť, hej, že proste ukazujem takto rukou, to je vlastne ako keby za mňa je toto sharpness, hej, za mňa je toto taká proste energia vnútorného kritika, ktorý presne zacieli a ide po jednej konkrétnej veci. A týmto by som ešte chcela povedať presne, keď tu zacielujem na nejakú konkrétnu vec, keď ma vidíte týmito prštekmi ukazovať na obrazovku, tak to je presne tendencia vnútorného kritika, že on si vyberie a napáda konkrétnu vašu kvalitu, ktorá je vašim darom a vašou schopnosťou nejakou, hej, vašou niečím, čo prinášate pre tento svet vy. Hej, lebo každý z nás má nejaký dar, nejakú schopnosť, s ktorou sem prišiel na zem a ktorá je dôležitá pre nás všetkých. Hej, že nie len pre toho človeka, ale proste pre celú spoločnosť a pre svet. A ten vnútorný kritik má väčšinou nacielené presne na toto. Čiže keď si všimnete, že keď vás vnútorný kritik džube za to, že ste, ja neviem, príliš hlučný, tak práve ten váš prejav intenzívny môže byť tým darom, hej, že vás je počuť, že vás bude počuť. Napríklad, hej, to používam fakt teraz fantáziu. Alebo prokrastinácia, tiež si myslím, môže byť, ktorú napáda, hej, že môže byť schopnosť dať si čas v správnom čase, sa rozhodnúť v správnom čase urobiť veci, ktoré sú dôležité, potrebné, hej, že si ten čas zoberieš. Takže môže to byť čokoľvek a ukáže sa to v procese spoznávania. Keď spoznáš vnútorného kritika, spoznáš časť seba, ktorá sa mu vie postaviť, hej, lebo vlastne tá vnútorná scéna alebo tá dynamika vnútorného kritika, ktorý ide proti nám, je násilie, je vnútorné násilie. A my sme v podstate obeťou, konštantnou obeťou nejakého vnútorného násilníka. A aký má zmysel proste ostať obeťou, hej? Na to, aby sme sa nestali obeťou, musíme získať nejaké zdroje na to, aby sme sa mu postavili, alebo spoznať tie zdroje. A tie zdroje v nás sú. A telo presne vie, ako sa postaviť, hej, že kde sú uložené a ako vyzerá vlastne tá odpoveď tomu vnútornému kritikovi. Čiže toto je tiež jedna z vecí, ktoré sú veľmi dôležité. Nájsť odpoveď vnútornému kritikovi. Nájsť tie zdroje na to, aby sme sa mu vlastne dokázali postaviť a rozprávať sa s ním. Získať naspäť svoju silu vlastne. Či už od toho vnútorného kritika, alebo tú silu, ktorá sa mu postaví. To je do života veľmi dôležité. A my máme ako keby v živote fungujeme ako nejaká dominantná persona, čiže máme na seba nejaký názor. Som nejaká akože, ja neviem, vo všeobecnosti milý človek, ktorý sa snaží byť stále milý v situáciách, je presvedčený o tom, že on je milý a nekonfliktný. Nemusí mať zdroje na to, aby sa v situácii, ktorá vyžaduje nejakú bojovnosť, dokázal byť bojovný, hej, dokázal napríklad za seba postaviť nejak intenzívnejšie. Čiže my máme časti seba, okrem tej dominantnej identity, máme nejaké ďalšie časti, ktoré vôbec nepoznáme. Si predstavte, že máte v sebe niekoľko osôb ďalších častí, ktoré vôbec neviete, že tam sú. Hej, tomu sa hovorí tieň, že sú v tieni. A tie časti môžu presne vedieť, ako v určitých situáciách reagovať
aby to bolo v náš prospech. A v konečnom dôsledku je v prospech ostatných, hej? Lebo keď konáme v skutočnosti v súlade so sebou a v súlade vlastne, áno, so sebou, s veľkým S by som ešte povedala, tak je to dobre pre ostatných, hej? Aby vedeli, aby reálne sme sa navzájom poznali, aby sme mali dobré vzťahy, aby sme nežili v nejakom konštantnom klamstve, hej, roky a nevedome, hej. Boli vo vzťahoch, ktoré nám vôbec neprospievajú z obidvoch strán. Čiže za mňa ako keby spoznanie týchto všetkých svojich častí urobí službu aj v tom, že ja budem vedieť, že mám v sebe časť, ktorá je nebezpečná, hej, agresívna, nahnevaná, ja neviem, aké kvality by som tomu ešte mohol, konfliktná. A môžem, keď o tom viem, tak dokážem s ňou pracovať, hej, dokážem treba tú energiu, ktorá tam je, aj využiť na niečo iné. Ale takto vlastne, keď tam ja o nej neviem, tak ma ovláda. Čiže ako keby spoznávanie, ja vidím obrovskú hodnotu v tom spoznávať samú seba. A zlepšuje mi to vzťahy, prehlbuje mi to vzťahy a zlepšuje mi tú kvalitu života neuveriteľným spôsobom. Čiže od vnútorného kritika som sa dostala trošku ďalej, ale v podstate to súvisí. A veľmi to môže... Čiže ak máte nejakú konkrétny problém v živote, ktorý vnímate ako problém, ako situáciu, s ktorou si neviete rady, nejaká tá vaša dominantná identita nemusí vedieť, poznať riešenie. A to riešenie môže byť v nejakej tej časti, ktorá teda nie je, hej, v centre vášho uvedomenia alebo žitia aktuálneho, hej. A potrebuje byť zvedomená nejakým spôsobom. Čiže preto to ja vnímam, že je veľmi dôležitá táto práca, môže byť veľmi nápomocná. Freja, musela som môjho psíka napomenúť trošku, sa z nej stáva nejaký lovec intenzívny práve teraz nejakým húch chrobákov. Dobre, čiže toľko to k vnútornému kritikovi a tomu, čo by som vám chcela priniesť. A keďže mám rada na druhej strane niekoho, kto reaguje na to, čo hovorím a postupne rozvíjame spolu nejakú tú niť, vlákno tých workshopov vlastne a práce, ktoré prinášam, milujem proste pracovať a robiť s ľuďmi, hej, že mať nejakú spätnú väzbu okamžitú a ono sa ukazuje, že čo je dôležité v tom momente vlastne priniesť. Tak, týmto by som vás chcela aj pozvať na ten workshop, ktorý bude online, bude 27.7. o 19:30 a môžete si to sami urobiť tak, ako potrebujete. Či už budete len počúvať, alebo budete aktívne sa zapájať, alebo si proste to celé len pozrite zo záznamu, keď nemáte čas. Pozdravujem vás a teším sa na stretnutie s každým z vás a na váš feedback, na vaše reakcie. Majte krásne dni. Ahojte.